Dámy a páni, Galina Jenželovská. Dobrý večer, no tlieskame vážení, ako sme si to nacvičili, výborne. Ja vidím, že vám to ide. Samozrejme, dobrý večer aj vám všetkým, ktorí ste si nás práve teraz naladili. Začína sa relácia Pre a proti. Keď sme sa s dramaturgičkami rozprávali o dnešnej téme, okamžite som si predstavila utorok večer, voľne pohodené letáky v našom vchode. Všetky tie akcie a upozorňovania na super sladké pomaranče, toaletný papier 8+2 gratis, poznáte to prosím vás pekne? A toho nehovoriac ešte o kozmetika, o oblečení. Patríte medzi tých, ktorí si hneď na druhý deň zoberú voľno a utekajú do hypermarketu, aby si ukoristili aspoň 2 kg z tých super sladkých pomarančov. Aj keď doma už máte 10 kg, ale teraz sú o 1,90 lacnejšie a tak to musíte mať. Alebo naopak. Do obchodu idete až vtedy, keď nemáte, slušne povedané, čo do úst a už aj tie tepláky od starého otca sa pomaličky trhajú. Alebo ste vyznávačom luxusného života a neviete si život bez luxusného oblečenia ani predstaviť? Vy všetci a vy ostatní zbystrite pozornosť, pretože dnes zaznejú pre a proti na tému konzumný spôsob života. Ideme na to. Koľko stojí tá košela? Tá košela neviem, čo stojí, dostal som údarom, takže... Áno, ale nebola určite drahá. Taká podobná, lebo ja mám košelu, ktorej cenu by som vedel povedať. Naším prvým hostom je doktor Lukáš Janoška. Dobrý večer. Ja ani sa neodvážim teraz povedať, pán doktor, môžem vám hovoriť Lukáš? Samozrejme. Áno, vy ste sa odsťahovali z mesta na Lazy do Pohorelej, dokonca chováte kozy a všetko si sám dopestujete. Ako ste spokojní so svojím životom? Tak sa pozrite na mňa. Prečo ste sa rozhodli pre tento štýl života? No tak vyššia moc rozhodla. Ochorela manželka na civilizačnú chorobu, tak sme sa po takej porade rodinnej, aj širšej rodiny, rozhodli, že pôjdeme do môjho rodiska. No, lebo civilizačná choroba, tak príroda, hej, pre a proti. Tuto sme zvažovali tiež tie alternatívy. A že keď to takto je, tak sme išli na Hore do Pohorelej a tam, išli sme tak na skúsmo, jasné, lebo manželka je ako mešťanka. Všetci vidíme, že nosíte ľudový kroj. Je to vlastne nejaký odpor k modernej luxusnej spoločnosti a návrat k prírode, ku skromnosti z vašej strany? No tak je to úcta k tej dedovizni, je to úcta k tej filozofii sedliackej, ktorú dávam do protiváhy, do protiváhy tejto materiálnej a spotrebnej spoločnosti, ale dávam to ako synonymum indiánskeho spôsobu života napríklad. Indiáni juho- a severoamerickí a je to krásny život s prírodou v takej dišpute, v takej dohode, bez tých následkov, ktoré nesie táto konzumná spoločnosť a tieto hypermarkety. Keď ich idete od humna k ním, tak vidíte, čo tam je tých obálov, čo tam je toho odpadu a to všetko, že to sa musí kdesi podieť. Mnohí si možno myslia, že žijete v chudobe. Teraz nemyslím tú duchovnú, ale materiálnu. Ako to vnímate vy? Je to... Je to dobré, je to výborné. No. Ja som totižto v našej rodine mužský princíp. No, tak keby ste sa opýtali manželky, jak to znáša, tak tá otázka by bola zrejme, ale ja zase takto ukazujem. No. Tomu sa ešte určite dostaneme. Teraz privítajme ďalšieho hostia, je to František Versace Kabrheľ. Dobrý večer. Dobrý večer. Táto vám toto prezývku Versace Norika vymyšľala, alebo jak to bolo? Tak nejako sa to dalo dokopy asi. Neviem, Norika.
Povedzte mi, čo vám zíde na keď sa pozriete na Lukáša? Tak... taký zábavný kroj na nejaké vystúpenie, alebo neviem, tak mi to vyjde. Takto som chodil prvý deň do školy, ja som bol učiteľom. Aha. Tak na tej dedine rodnej, tak prvého nie teraz septembra, ale prvý školský, tak. František, my vás poznáme ako vyznávača luxusného spôsobu života, že si potrpíte na svoj zovňajšok, je to napokon aj vidieť. Čo všetko preto robíte? Tak ľudia to nazývajú nejakým luxusom. Neviem, či to je luxus mať takúto košelu. Starám sa o seba, bol som vedený k tomu, by som sa staral o seba od detstva a baví ma to. Pracujem vlastne v takej branži, modelingovej, kde sa ľudia radi o seba starajú. Proste ja to beriem ako normálnu vec. Môžem sa niečo aj ja opýtať? Môžeme sa tu rozprávať? Samozrejme, na to sme tu, aby sme sa rozprávali. Koľko stojí tá košela? Nech sa spýtam, že koľko stojí tá košela? Tá košela neviem, čo stojí, dostal som mu darom, takže... Áno, ale nebola určite drahá. Taká podobná, lebo ja mám košelu, ktorej cenu by som vedel povedať. No možno, že tá vaša je aj drahšia, lebo takéto veci sú veľmi drahé. Takže... Pero koľko mesačne miniete na oblečenie? Nemínem veľa peňazí na oblečenie. Ja mám dobré zásoby v tých skriniach, takže nejako nemíňam moc na to oblečenie. Ja si kúpim, keď sa mi niečo ľúbi, keď vidím v obchode, tak si kúpim. Keď mám nejaký sviatok, tak ja mám dosť známych, tak mi oni vždy vedia tak trafiť, že čo asi by sme Ale mali móda dať. podlieha trendom a stále sa mení, takže treba chodiť často možno do obchodov. Áno, sledujem módu, je to pravda. Kúpim si, ale neviem vám povedať, že presne koľko. Čo pre vás znamená bohatstvo? Ako to vnímate? Čo si pod tým predstavujete? Bohatstvo? Ja nerozmýšľam nad takým niečím. Človek podľa mňa je bohatý vtedy, keď je šťastný. To neznamená, že musí mať 3 autá, domy, ako plné skrine. A keď je človek vnútorne vyrovnaný, šťastný, tak to je podľa mňa bohatstvo. Mňa by veľmi zaujímalo, keby som ráno k vám prišla do kúpeľne, koľko času venujete svojej vizáži a potom, keď sa oblečiete a idete medzi ľudí? Tak ako dosť. Koľko je to dosť? Viac ako mne? Neviem, koľko vám. Tak ja si vždy tak, podľa toho, kde idem, 2 hodiny, ja si vždy tak dávam na čas. 2 hodiny? No. Medzi tým ešte telefonáty mám, tak to všetko v tej kúpeľni prežívam. Lukáš, vy ráno čo? Trvá to 2 hodiny, kým sa pripravíte? To nie. Vôbec. Oholiť a... Čo oholiť? Čak vidíte, to je taký štvorňový. Takže to strihám tak raz za 2 týždne. Podholiť raz do týždňa. To sú sekundové záležitosti, no. Žijem trošku niečo iné, no. Fero, viete si predstaviť, že by ste išli na životnú stáž do Pohorelej? Že by ste navštívili tam tie lazy a skúsili žiť štýlom, akým žije Lukáš? Keď som vedel byť v garáži skoro 3 mesiace, možno, že týždeň by som tam vydržal, ale ako... Dlhšie určite nie, ale... Je tam televízia, je tam net. Je no, tam potom... kúpeľňa, zrkadlo tam máme dokonca. Voda je tam, nie, takže... Voda tečie, pramenista spod úpeťa Nízkych Tatier, takže super je to. No ešte, keď mám slovo, tak, že k tej móde. Ja som, teda ľudia, ktorí sú z tejto generácie, ja budem mať 50 rokov za chvíľu, tak presne také nohavice, prepáčte, ako máte oblečené vy, som si teraz vykutral, lebo jedni pracovné mi odišli, tak som išiel do takého do skladu a úplne tie tínedžerky... Takéto niečo podobné naozaj? Áno, tieto twistové strihy, presne mám také nohavice. Tá móda sa vracia, áno, to je život takže tak. Už teraz vôbec nemusím na oblečenie. A módne, ako zrejme ste oblečení podľa poslednej, hej? Títo výkriky, takže... Aj takto môže sedľa chodiť po dedine do krčmy. Povedzte mi, kto sa vám páči viac? Lukáš alebo Versace? Aj. Vy osobne si viete predstaviť, že by ste si obliekli kroj? Na chvíľu určite a viem sa aj predstaviť, že by som sa obliekala ako Versace. Prečo nie? Túlal som sa po Slovensku a potom sme boli u tety v Chorvátsku. Tiež pri mori, ale tak, že sme si tam sami varili, robili a vychodnávali more.
Išli sme lietadlom. A teraz privítame v štúdiu nášho ďalšieho hostia. Je to Bohdan Ulašin. Dobrý večer, Bohdan. Dobrý Veľmi večer. ťažké meno máte, ale krásne, také slovanské, by som povedala. Hej, Bohdan, Bohom daný. Vy ste prototypom mladého intelektuála. Ja som si dokonca o vás naštudovala, že vy si robíte aj doktorát a vy máte vyhranený názor na nakupovanie. Tak nám to trošku objasnite. Samozrejme, človek musí prijímať, konzumovať, nakupovať. Bo nedokážeme všetci si vyrobiť všetko. Alebo každý, že by vyrobil si všetko k svojmu životu, čo je potrebné. Samozrejme, dá sa nakupovať alebo prijímať rôznym spôsobom. Či už výmenným obchodom, ako to bolo kedysi v klasickej rodovej spoločnosti, alebo dnes v tých už toľko spomínaných hypermarketoch. Čo sa týka vyhraneného názoru, ktorý hovoríte, že by som mal mať, tak vyhranené tam akorát to, že sa snažím vnímať nielen ten konzum, ale čo za tým je. To znamená, keď dačo kupujem, aké to má dôsledky. V dnešnej spoločnosti je všetko so všetkým súvisí. Čiže to, čo my spravíme v dnešnej globalizovanej spoločnosti, sa dá ako musí prejaviť. Hej, a technológia nám dala možnosti, aby sme nakupovali dačo z inej časti sveta, ale to, čo sa tam deje, tak to už nevidíme. To už je akoby za kopcami a tam už náš dohľad a náš pohľad nedovidí. Takže ja sa snažím vnímať, čo tým svojím konaním spôsobujem. A na to musí byť samozrejme človek veľmi múdry, rozhľadený a to sa snažím získať ten rozhľad. Versace? Krásne to. Ďakujem. Čo na to mám povedať? Však to je jeho názor. Ja mám iný názor. Súhlasíte alebo nesúhlasíte? Ale ja neviem, no tak keď má taký názor na to, tak to je jeho vec. Ja zase idem do obchodu, ja si zase kúpim. Ako som už povedal pred chvíľou, keď sa mi niečo páči, keď na to mám, tak si to kúpim, urobím si radosť a neverím tomu, že aj druhí ľudia, veď už, ktorí aj pracujú, keď niekto zarába a pracuje, tak tiež chodí po tých obchodoch a už čaká, kedy má tú výplatu, výplatný termín a už vie, kde to mine, vie, tak si urobí radosť. Na to človek robí, aby si mohol niečo kúpiť. No a ešte, takže potom môžem. Prečo by Určite malo byť? Bohdan, vy si myslíte, že nakupovanie a predaj ničia duchovné hodnoty? Každá vec, ktorú kupujeme, tak má to také dôsledky. Teraz k nám prichádza Ondrej Javúrka. No. Dobrý večer. Ondrej, vy sa v nakupovaní nejak špeciálne nevyžívate, ale potrpíte si na investovanie do voľnočasových aktivít, čiže športujete napríklad? Dá sa povedať, áno. Myslím, že práve toto je tá oblasť, na ktorú rád miniem, na tieto wellness aktivity, na šport. A čo sa oplatí, myslím, že prináša to aj ten efekt. Je pre vás osobne dôležité, aby napríklad hypermarkety boli otvorené do noci? Dáva vám to pocit väčšej slobody? Myslím, že áno, lebo keď v podstate je tým človek flexibilnejší, keď príde z práce, neviem, o 7 alebo z nejakého denného programu o 7, 8, o 9, nestihol si niečo kúpiť, tak vie si to zaobstarať a nie je obmedzený tým, že ja neviem, je sobota, je to iba do 1 z takých alebo onakých dôvodov. Takže určite dáva to väčší pocit slobody. Lukáš, ako nakupujete vy? U vás asi hypermarkety na Lazoch nie sú. Ja skočím na bicykel, no kupujeme chlieb iba a potom ešte čo sme posledne kúpovali? Posledne berieme kartóny od obchodov. To je dobre, sa rozklada oheň, lebo v pitvore máme sporák, takže toto takto komunikujeme s tým. A fakt neviem, také maslo možno. Lebo si podrežeme tie ovečky na jeseň, tie jahniatka a také. No. Ťažké veci. Síry robíme. Áno, no tak nie, kozie nie. Síry iba, oštiepky a také. Ondrej, vy si myslíte, že ľudia nakupujú viac, ako potrebujú? Myslím, že v istých oblastiach áno. V istých oblastiach je to iracionálne, najmä kvôli tým zľavám. Ja neviem, vlastne cukor, hneď sa tam nahrnú, na furikoch to vozia. Toto sa mi zdá iracionálne.
Keď investujete do tých aktivít, voľnočasových aktivít, kde ste boli naposledy na dovolenke? Boli sme v Chorvátsku, teraz v lete. Pekne. Versace, kde ste boli vy na dovolenke? Tak, ja som nestihol ísť ešte na dovolenku, ešte len pôjdem. Som mal veľa práce a ešte stále teda robím, takže neviem, ale niekde pôjdem. Cez Keď pôjdete, to už ide zima, takže do nejakých teplých krajín? No, volá kde, áno, určite. Lukáš, čo? Ako vyzerala vaša dovolenka? Tak teraz musím ísť trošku do kolien, lebo sa mi podarilo, že sme boli v máji na majstrovstvách Južnej Británii v Kosení. Charmos. No. Atlantik. Tak to sme. Vedeli by ste si predstaviť nejaké leňošenie pri mori? To sme dali tej Európe do nosa po tých diaľniciach 120 stále a to a leňošenie pri mori, ja sa... Nie. Bohdan? Dovolenka? Kde ste boli vy na dovolenke? No, túlal som sa po Slovensku a potom sme boli u tety v Chorvátsku. Tiež pri mori, ale tak, že sme si tam sami varili, robili a vychutnávali more. Išli sme lietadlom. Ja sa takto sa postavíš. No, poďte bližšie. Alebo sa hambíš na to trošku. Nehambíš. Áno, ale tak, túto medzi. Ak môžem, to je to klasické vytýkanie, že máte kožné topánky, čo tu robíte za toto lavicou a tak ďalej. Pre mňa to je podstatné uvedomovať si, čo svojou činnosťou robím, čo tým spôsobujem. Pre mňa konzum, aj keď ste mi volali do tejto relácie, je to, že ľudia iba berú a neuvedomujú si, čo tým, čo robia, spôsobujú. Ďakujem. Dáme teraz priestor publiku. Tak toto je taký... Karol, prosím vás pekne, Karol, môžem vás nazvať katalizátor, lebo vy ste tu boli aj minule. Ja som zvedavá na váš názor. No ja si myslím, že aj pán Bohdan, aj pán Lukáš sú produktom spoločnosti. A ako ich vidíme, dostali vzdelanie a všetko v tejto spoločnosti, takže teraz je pre mňa ťažko akceptovať to, že sa, no možno, že podľa mňa hrajú na niečo, čo ani nie sú. Tá spoločnosť dala veľa, nemôžu stať mimo spoločnosti. Sú jej súčasťou. Jedine, že by sa odsťahovali na nejaký tichomorský ostrov, alebo lepšie ešte, keby odišli do vesmíru a žili na mesiaci, tak vtedy by sa z toho vyčlenili. Vy si myslíte, že pán Lukáš teraz nie je súčasťou spoločnosti, keď išiel bývať na Lazi? Práve, že je stále súčasťou spoločnosti, aj táto spoločnosť mu to umožňuje. Zaujímalo by ma, že kde vlastne býva, či je to dom, alebo jaskyňa, alebo zemlanka, alebo čo. Ako ja tiež mám často pocit, že by som chcel odísť z tejto spoločnosti niekam preč, ale vidím, že sa to nedá. Takže keby mi toto mohol vysvetliť. Lukáš, nech sa páči. Ja, Karolko, ja takto môžem týkať, že ešte tretia možnosť existuje, ako sa dá dostať z tejto spoločnosti. Že prídeš do Pohorelej, začneš tam učiť s tým všetkým, čo si v Bratislave 23 rokov sme tu žili, prinesieš to tam, ten potenciál akademickej pôdy a všetkého a potom po 10 rokoch ťa škola prefeminizovaná pošle asi mimo spoločnosti, jak na vesmíre. Nerobím 2,5 roka. Takže aj toto je možno sa dostať mimo dianie. Tak to je vec pohľadu, ale ja si myslím, že človek sa nakoniec do tej spoločnosti dostane, keď dajme tomu, že zomrie, tak ten pohreb zase bude občiansky a jednoducho človek sa nemôže vyčleniť do spoločnosti úplne. Vždy tam žije jej súčasťou. Aj to vlastne, že vám tá spoločnosť umožnila tam bývať, kde bývate, to územie, ja neviem teda, či je vaše, ale ak je vaše, tak platíte dane spoločnosti, ste stále jej súčasťou. Ak to nie je vaše územie, tak je to štátne, tak potom vlastne ste tam na čierno. Veď ale chceš povedať, že som asociál? Veď toto je kultúra tej dediny, ktorú reprezentujem a ja tam organizujem spoločenské akcie a žijem, keby sa to dalo nejak tak bodovať toho občianskeho uvedomenia, myslím si minimálne ten priemer. A neviem, či dáky Petržalčan alebo Bratislavčan má toľko verejno-kultúrnych a spoločenských aktivít. O týždeň hráme Mariáš, majstrovstva 6. ročník Pohorelej a... Versace, vy sa cítite súčasťou spoločnosti? Prosím? Vy sa cítite súčasťou spoločnosti? No samozrejme. Môžem aj ja? Bola tu na nás kritika.
Ja som vôbec nepovedal, že nechcete sa vyčleniť zo spoločnosti, len je iné, keď vidím nerozumné správanie, alebo dačo, keď Aké to je to nerozumné správanie? Napríklad robíme dačo, čo viditeľne škodí, len tie výsledky si neuvedomujeme, lebo v dnešnej spoločnosti môžeme žiť ako nejaké jednotky, neprichádzame do styku s ľuďmi, ktorí vyrábajú jedlo, ktorí vyrábajú ten odev. A dosť sa prezadzuje v tejto spoločnosti taký ten klasický sociálny darwinizmus, to znamená, že my musíme preraziť tá súťaživosť a sme pripravení, bohužiaľ v tejto spoločnosti, v ktorej žijeme, sme pripravení o ten zážitok toho, že na to, aby sme prežili, musíme spolupracovať. A samozrejme, ja som nepovedal, že som tu taký asketa z jaskyne. Ja som povedal, že som ten, ktorý sa snaží uvedomovať si, čo svojím konaním robí. To je všetko. Dáme priestor aj dievčatám, takže čo si o to myslíte? Pri Bohdanovi sa mi trochu zdá, že vodu káže, víno pije. A Lukáš sa mi veľmi páči a... Prečo máte taký pocit z Bohdana? Neviem to inak vysvetliť, proste je to pocit. Je to pocit a neviem, ako sa to prejavuje priamo v jeho živote, v jeho praxi. Nepoznala som konkrétny príklad, neviem, ako sa to vlastne prejavuje. A čo? Je to príliš zovšeobecnené na to, aby som ja povedala, že áno, súhlasím, alebo áno, nesúhlasím. Teda nie, nesúhlasím. Tak. Aký dojem máte z Versaceho? Prečo nie? Je to tiež o tom, že sme v nejakej spoločnosti a ja som v spoločnosti, prispôsobujem sa do takej miery, do akej je to pre mňa priateľné a znesiteľné. A keď, tak ako on hovorí, keď jemu to spôsobuje radosť, to, že je možno nejakým tým zjavom alebo výrazom, že je trošku iný ako ostatní a to, že sa trebárs pekne oblieka a robí mu to dobre. Prečo nie? Neviem, také divné mi to, lebo aj teraz ste tu namalovaná slečna, takže neviem. To vyzerá. Páni, teraz privítame v štúdiu dve dámy. Michaela Hanusová a Lenka Bystrianská. Práve prichádzajú. Dobrý večer. Dámy, tak trošku, ja sa teším, dáme takú dámskú debatu. Ženské okienko otvoríme, dobre? Michaela, vy sa aktivizujete v hnutí Jedlo na miesto zbraní a ste proti víkendovému predaju v obchodoch. Hej, no. Aby som vám to objasnila, som členkou jedného takého mládežníckeho zoskupenia neziskového dobrovoľníckeho. Inšpirovalo nás práve hnutie Jedlo na miesto zbraní, ktoré robia, je to sieť po celom Slovensku, vlastne aj v zahraničí, v cudzine, ale teraz jednoducho už sa nestotožňujeme sa celkom s tou ideou Jedla na miesto zbraní, už to robia iní ľudia, nazývame sa Ľudia nezisky. Akože sa voláte? Ľudia nezisky. Ľudia nezisky? Ľudia nezisky. A o čo vám predovšetkým teda ide? Ide nám o to, že cítili sme v sebe potrebu, že sme mladí ľudia, máme kopu energie a chceli sme niečo robiť pre túto spoločnosť a myslím, že je to dobrá skúsenosť aj pre mladých a môžeme tým aj pomôcť, že dávame to jedlo bezdomovcom. Vlastne a snažíme sa nejako riešiť ten problém bezdomovectva. A to už je celkom, že som proti víkendovému predaju, to je tak, že... Povedzte nám, ako to je, na to sme zvedaví. Ja osobne nepotrebujem nakupovať cez víkend, ale veď práve to, že stalo sa to niečím, čo táto spoločnosť považuje už nie za luxus, ale ako za niečo normálne. Ale kopu aj mladých ľudí, aj celkovo, aj starších si neuvedomujú, že tým, že prichádza konzum ako taký nie je zlý. Môžeme si to definovať, že vlastne konzumenti sme všetci, ale ide o to, že ja sa skôr stávam proti tomu konzumnému spôsobu života. Takže... Bohdan, vy si viete predstaviť, že by neboli hypermarkety otvorené v nedeľu napríklad? V sobotu? Samozrejme, chleba si pečieme sami. To je to podstatné. Nemal som, možno raz som bol s našimi, ešte keď som bol mladší, tak som bol v sobotu v hypermarkete, takže pre mňa to nie je otázkou
bytia, nebytia. Vy nakupujete aj cez víkend v hypermarketoch? No myslím, že zvlášť cez víkend a zvlášť po večeroch. Ako by som asi umrel od hladu, keby neboli otvorené. A prečo chodíte práve večer a počas víkendu do hypermarketu? No práve cez deň sa venujem iným aktivitám. Práve tým, ktoré ma asi obohacujú a práve na to nakupovanie chcem mať ten flexibilný čas. Michaela, vy hovoríte alebo tvrdíte o sebe, že nepotrebujete zbytočný luxus, napríklad kozmetiku a rôzne šminky, rôzne bižutériu, ale nezdá sa vám, že práve 99% žien po tomto túži? Ako si to kompenzujete vy? Ako si to kompenzujem? To sa mi zdá, naozaj máte pravdu, že veľa je takých mladých žien, slečien, ktorým záleží na výzaži, ale to neznamená, že ja sa o seba nestarám, keď nepoužívam kozmetiku a nie som zvyknutá sa malovať. Jednoducho to není pre mňa prioritou. Aké sú vaše priority? Myslím, že práve to, prečo tu stojím teraz na tejto strane proti, že je to protipol toho materializmu, toho konzumného spôsobu života, že vidím okolo seba mladých ľudí, ktorí idú s týmto a doma žili v rodinách, kde sa žilo konzumným spôsobom života a oni sa teraz nevedia orientovať v iných ako v konzumných hodnotách a hľadajú v tom šťastie, ale v konečnom dôsledku je to veľký individualizmus sa tým podporuje a vlastne tí ľudia sú v konečnom dôsledku nešťastní. Vidím to z vlastnej skúsenosti. Ďakujem. Versace, vy ste vyrastali v konzumnom spôsobe? Ja som vyrastal za komunistov, v normálnom paneláku, skoro ako každý jeden, čo tu sedí. A tiež nehovorím, že sme mali my niečo, ale vždy sme mali, rodičia nám vždy radšej dali nám, než teda sebe. A akože ja neviem, také divné mi to, lebo aj teraz ste tu namalovaná slečna, takže neviem. Hej, práve. A čo sa týka tej hygieny, tak ja si myslím, že to treba dodržiavať a ja neviem, umývate sa určite nie, alebo používate, lebo ste proti tomu, aj proti tým hypermarketom cez víkend. Vráťme sa k tým hypermarketom. Versace, vy chodívate vo svojom voľnom čase, ja teda neviem, vy ste hovorili, že ste vyťažení, že koľko toho voľného času samozrejme máte? chodievam v noci na nákupy, lebo mi to vyhovuje podľa toho, lebo veľmi veľa ľudí teraz pracuje tak, že pracuje aj do 12. v noci. A vo voľnom čase? A vo voľnom čase tiež idem, to berem ako samozrejmosť. Mohla by som sa prosím vyjadriť? Nech sa páči. To bola taká požiadavka, taká otázka, či ja sa neumývam. A ja si myslím, že to není otázka hygieny, či sa niekto nemaluje alebo maluje, či používa šminky alebo nie. A ja si myslím, že som normálny človek a že je kopu mladých ľudí takých ako ja. A myslela som konzumný spôsob života aj konzumný spôsob v rodine taký, že tí rodičia vlastne dávajú miesto láske a miesto starostlivosti. Hovorím to aj z pedagogického hľadiska, že pohybujem sa v tom odvetví a vidím to tam, že im zahrňajú ich materiálnymi vecami a oni majú všetko, ale pritom nemajú to, čo potrebujú, to, čo hľadajú naozaj. To si to opravdivé. Lenka, konečne priestor aj na vaše vyjadrenie. Vy kývete hlavou, takže súhlasíte s týmito tézami? No, podľa toho, s ktorými odznelo tu viac toho, ale ja nemám rada nejaké extrémne vyjadrenia úplne pre a úplne proti, pretože nič nie je čierne alebo biele iba. A taktiež hovorím, že treba nakupovať, treba mnoho vecí, ktoré zastávajú títo dvaja páni určite teraz. Ale myslím si, že je pravda, čo hovorila teraz pri mne stojaca slečna. Michaela. Áno, ja viem. Pretože naozaj deti dnes dostávajú viac toho konzumného častokrát ako tej lásky. Nechcem obviňovať rodičov z toho, že by boli necitliví alebo že by iba preferovali konzumný život. Jednoducho dnes v spoločnosti sa popri tom množstve práce, ktorej sa musia venovať, rodičia často zabúda na takéto veci alebo jednoducho nemajú čas. Dnešná téma je konzumný spôsob života. Ja si myslím, že je čas práve na to, aby sme si ozrejmili tento pojem. Takže čo si vy predstavujete pod týmto pojmom? Konzumný spôsob života. Pán Jančka, hneď sa k tomu dostaneme. Ja by som chcela nechať teraz priestor Lenke. Takže konzumujeme všetci. Naozaj konzumujeme hudbu, konzumujeme množstvo vecí, vlastne všetko, ale dôležité je to, že či sa dokážeme kriticky pozrieť na to, čo konzumujeme a ako a čo za tým je. Či to má nejaké dôsledky,
či keď ja poviem nejaký banálny príklad, keď ja dovolím svojim deťom, aby sa pravidelne stravovali v nejakých rýchlo obslužných zariadeniach, alebo im budem dávať množstvo sladkostí a cukroviniek bez nejakého kritického pohľadu, tak môžem si byť istá, že ak ich zapíšem do školskej jedálne, tak oni tam jesť nebudú. Versace, vy máte rád sladké? No, a ja mám rada sladké. Ja nemám nič proti sladkému. A kde je tá hranica potom? Ale hranica je tam, kde je zdravie a kde je to uvedomenie si, kde je to uvedomenie si, čo je ešte dobré. Aj aby sme neboli iba v tom materiálnom. Vy ste sa uvedomili? Kako je? Tak to uvedomujú. Stále sa tu rozpráva o deťoch niečo, že podľa mňa je to tak, kto si ich ako vychová, tak má. Ano, niektorí iste. Vychovávajú tak, druhí tak. Áno, iste. Tak podľa mňa tak mňa dobre rodičia vychovávali ma skromnosti. A tiež svoje deti by som ich tiež viedol k tomu, tiež by som im doma varil, nachystal. Neznamená, že niekto teraz dá vreckové a musí to minúť v nejakom bufete. Ako to je zase pravda, ale že by... To je chválihodné, že vy by ste to tak robili, ale mnohí rodičia to tak nerobia. Mám skúsenosti s pedagogickým prostredím, alebo teda so školami, tak viem, ako to beží, že rodičia, keď dajú to vreckové dieťaťu a nechajú ho, nech si nakúpi, čo chce, obyčajne bez desiaty, tak... Lenka, desiaty, nechajme desiato. Dáme teraz priesto ešte aj Karolovi katalizátorovi. Ja som počula, že tu už niečo šveholí. Takže kde je ten mikrofón? Prosím ťa, Karol, no, nech sa páči. Michaeli, lebo Michaela povedala takú zaujímavú vec, že jednoducho tie hypermarkety, že by mali byť obmedzená tá doba predaja a takéto veci a že ľudia budú šťastnejší, keď budú menej konzumovať, tak odkiaľ to ona vie, že ľudia budú šťastnejší, že čím ako vidí do hlav, že či vie čítať myšlienky alebo je telepatka, pretože ja cítim, že by som nebol šťastnejší, keby tie hypermarkety boli zatvorené a keby som menej konzumoval. Hej, veľmi rada sa vyjadrím k tomuto vášmu dotazu. Ja to vidím tak napríklad aj v súlade s tou rodinou, že sú hypermarkety otvorené a celá mladá rodina sa vezme a ide si spraviť jeden veľký výlet, veľký krásny výlet. Dajú si nezdravé jedlo v reštaurácii, pozrú si nejaký film, čo vôbec nie je vhodný možno pre deti. Jasné, záleží to od tých rodičov. Áno, samozrejme, je to ich vec, ale je to vecou aj našej spoločnosti, lebo rodina je základom našej spoločnosti, je to základná jednotka. Proste... Prečo si myslíte, že je správne im zmeniť tieto myšlienky? Myslíte, že budú šťastnejší, keď im to zmeníme, keď ich ovplyvníme a ja nemyslím, zabraníme? Že ľudia teraz v tejto dobe budú šťastnejší, keď zavrieme supermarkety. Podstata je niekde hlbšie, že oni musia vidieť zmysel života v tom niečom inom. Prečo musia vidieť zmysel života v niečom inom? Prečo nemôžu vidieť zmysel života v hypermarkete? Myslíte, že je to úplne Prepáč, Miška, môžem? Mohla by som prosím vás na toto reagovať, že prečo? Nech sa páči. Určite, že môžu. Keďže máme demokratickú spoločnosť, tak ja môžem napríklad vidieť zmysel života v zaväzovaní šnúrok na topánkach na námestí. Môžem v tom vidieť zmysel života, ale tu sa bavíme o názoroch niekoho. Keďže ja zastávam nejaký názor, tak vám môžem podľa svojho názoru povedať, prečo nesúhlasím s tými hypermarketmi. Takým obrovským spôsobom konzumovania je napríklad ekologická kríza, ktorá je taká strašná, že keby si to ľudia jednotlivo uvedomovali, keď si berú do rúk tie niektoré spotrebné predmety, tak asi by to nerobili. Banány. Cigarety. Neviem, či banány, cigarety, mnoho iných. Názor si môžete povedať. Ale je to ich vec. Karolko, ešte jedno také. Miške, ja vysvetlím, že je to takým mládežnickým a takým ako v plienkach hnutím nedorozumení o tom zatváraní. Nepredaj sobota, nedeľa. Ja inú aktivitu spoločenskú a duchovnú poviem za kulisy. Nebudeme teraz o tom rozprávať. Je to nevhodné, že ste si zvolili takú tému do svojho občianskeho združenia. Ale chcem povedať o tom, že keby tu sedeli petržalskí feťáci s prepáčením a dali by si im mikrofón, tak oni tiež povedia, že v krásnom detstve zažili a že sú spokojní, akí sú a že nechajte ma tam v tom kúte za nejakom fetovať. Rozumiete ma? O tom sa nebavme tu, lebo a tých inakšie pozdravujem. Ja som im trošku ako vzor. Petržalskí feťáci. Oni, ale 23 rokov
23 rokov pedagogickej praxe, 2 deti vychované, jeden 27-ročný. Že tí rodičia niektorí nemajú čas, vyhovárajú sa, boja sa ukázať, že sa starajú o dieťa. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Teraz privítame v štúdiu nášho posledného hostia a je ňou Zdenka Buziňáková. Dobrý večer, Zdenka. Vy tvrdo pracujete, rada sa venujete aj takým tým pohybovým aktivitám, ako je cvičenie, ste učiteľka a rada si doprajete aj krásne dovolenky. Robí vás toto materiálno šťastnou? Trošku divne položená otázka, či len materiálno, lebo ja okrem toho všetkého, čo ste povedali, som aj matka 4 detí. A ja som tak trošku vzadu, už som chcela sa zapojiť trochu do tej debaty, lebo áno, ja chodím do hypermarketov nakupovať, veľmi rada chodím na dovolenky a užívam si ich aj so svojimi deťmi, pokiaľ ešte chcú ísť so mnou. Venujem sa teda aj tým športovo-pohybovým aktivitám a tak ďalej. A nemôžem povedať, že materiálno. Samozrejme, že peniaze krivia charakter, ale mňa nenormálne ukľudňujú napríklad. A keď si ich ešte aj zarobím vlastnou prácou, tak ja nevidím problém, prečo by som ich nemohla nejakým spôsobom užívať. Lebo na to sú. Michaela, čo pre vás znamenajú peniaze? Ja môžem povedať, že podľa mňa je bohatý človek nielen ten, kto veľa vlastní, ale ten, kto málo potrebuje. Hej, a kto je s tým šťastný. Ja myslím, že nikto z nás netvrdí, že tie peniaze, ktoré si poctivou prácu zarobíme, nemôžeme míjať, lebo musíme žiť nemôžeme žiť konzumne, musíme žiť skromne, ale ide to o náš vnútorný postoj. Ide o náš vnútorný postoj, presne tak. Ja potrebujem mať dostatok financií na to, aby som mohla mojim deťom ukázať, aby som ich mohla trebárs aj, ja si kľudne pôjdem večer do toho hypermarketu nakúpiť, lebo vtedy mi vyjde čas, ale ja ich kľudne zavolám do reštaurácie. Nemyslím si, že by som ich ochudobňovala, ja trebárs tú reštauráciu. Tým pádom ušetrím čas, trebárs zavarenie a majú možno trošku viacej pri zmysloch mamu, ktorá sa s nimi bude rozprávať o veciach, ktoré ich zaujímajú. Ale nerobíte to každý deň? Samozrejme, že nie. Ja napríklad za seba nezastávam názor, že by ste nemali zobrať svoje deti, povedzme ako vy, ako matka a pracujete a všetko, takže by ste nemali robiť to, čo ste všetko povedali. Je dosť pravdepodobné, že máte dosť kritický pohľad na to, čo ako užívať a čo s čím, ako pracovať, ako zaobchádzať s peniazmi, povedzme. Ďakujem. Niekedy mi chýba to nebolo moje hodnotenie, to bolo iba môj predpoklad, ako, že pravdepodobne vy to máte, ale množstvo ľudí tak nežije. Ešte keď môžem, ja som strašne rád, že prišla Zdenka, že stojí na tej strane, že je učiteľka, že ja som učiteľ a že som na tej strane a myslím si, že patríme do školstva, to je ženský princíp v tej výchovnej zložke a ja som mužský princíp, predpokladám, a že spolu môžeme solidné deti vychovať v tej škole. Vy ako učiteľia, vy aj rôzne večierky. Ale už na Slovensku sa to nedeje, že sú tam samé dievčatá, samé Zdenky a dokonca, no a máme také ministerstvo, aké máme a skrátka, to sa deje na Slovensku a je to veľká krivda minimálne chalanom, ktorí sú frustrovaní v tom školstve a takisto trpia aj dievčatá, že nemajú tam chlapov, aspoň takých, akí som ja. To je trošku iná téma. Áno, ale čo keby sme si tak spolu, alebo vy dvaja so Zdenkou zatancovali? No tak poďme, Zdeni, naučím. Dvaja učitelia. Môžeme. Jedno kročku, najjednoduchšie, dobre? Poďme to zložitejšie. No poďme to najskôr, dobre? Tu je doprava, doľava jeden krok, ty ideš do tej strany a do tej. Dobre. 3, 4. Pod bučkom, nad bučkom, jedna malá dve. Jablčko jedno dala mne. Mimo rád hľadá, do čoho sa vyváriam. Nemá, že nedá, že by bolo ples. Mimo rád hľadá, dobre, vážený, ďakujem. že by bolo ples. Ďakujem vám veľmi pekne, na to ešte bude priestor, poďte ešte sem. Ja by som ešte rada
poďakovala samozrejme všetkým hosťom, ktorí prišli a ďakujem aj vám. Dnešná téma znela konzumný spôsob života. Ja verím, že vy tam doma pri burských orieškoch a metovom čajíku ste s nami v duchu živo diskutovali. Našim cieľom nebolo riešiť nejaké hlboké filozofické otázky, ale presne ukázať vám, že ako to iskrí, keď sa stretnú ľudia s rôznymi názormi. A tak to bude aj o týždeň. Dovidenia. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste prišli. Ďakujem. Moje meno je Galina. Galina, áno. Veľmi pekne ďakujem, Bohdan, že ste prijali pozvanie. Ďakujem. Ten priestor trošku bol menší, ja som to cítila, ale to ženské zase...